Bolo tu množstvo výhrad. Nedokážete odsúdiť to, že počas slovenského štátu 70 000 ľudí sme vyviezli a poslali na smrť? To potrebujete o tom nejaké bližšie, ďalšie informácie? Ja to beriem ako nejaký historický fakt. Ja to nemám sa k tomu prečo vyjadrovať. Chcem sa ale vyjadriť k témam, Čiže neodsudzujete to? Ja to neschvaľujem a neodsudzujem, a na to nemám proste názor. Prečo čakáte odo mňa, že budem niečo schvaľovať alebo odsudzovať? Jednoducho, lebo oslavujete 14. marec 39. Nemáte na to názor? To je dobrá otázka tiež. Vy to odsudzujete, pán Krajniak? Vy to odsudzujete? Vyvie 70 000 ľudí na smrť, čak to je chrápunstvo. Vy to odsudzujete, pani Remišová? Vy to odsudzujete, pán Galko? Samozrejme, že to odsudzujem. Pán Čiž, vy to odsudzujete? O tom predsa nemôže byť diskusia. Všetci to odsudzujú. Prečo to nepoviete vy? Pretože nie som historik a neviem, aké boli historické okolnosti. To, že to uznávame všetky krivdy a je nám ich veľmi ľúto a holokaust sme nikdy nespochybňovali, veď sa proste stal. Lieber Herr Karol, in einzige Stunde und einzige Nation. Sieg heil! Nemožno zabudnúť na noc ako kryštál! Viete, to je veľmi otázka, ktorú dnes riešia desiatky, stovky historikov a nevedia nájsť jednoduchú a jednoznačnú odpoveď. Chcete sa aj v parlamente zdraviť na stráž? Môžem sa spýtať? Ďakujem za vás záujem. Ste v minulosti spochybnili holokaust, aký máte názor na holokaust? Spýtajte sa ma na nejaké iné moje názory. Mňa veľmi rmúti, že žiaľ Bohu dozorový prokurátor aj v mojich troch vymyslených zatýkačoch je Michal Šurek, s ktorým sa teda už žiaľ asi nestretnem. Uznávame všetky krivdy a je nám ich veľmi ľúto a holokaust sme nikdy nespochybňovali. Hovorím, prečo si myslím o SNS, že sú to extrémistickí politici. To si myslím ja o vás, že vy ste extrémisti a fašisti. A z akého dôvodu? Lebo obvinujete niekoho bez toho, že by ste to vedeli zdôvodniť. Vy ste, pane, počúvali, čo som hovoril pred chvíľočkou? A čo som mal také počuť? Že v gardistických uniformách mašírovali na faklových sprievodoch ľudia, ktorí dnes vedú stranu SNS? Garda ako taká za Slovenskej republiky nebola vôbec fašistická. Pozor na to. Gardisti, to boli postrh ľudí, áno, tí zase aj zovali, čo sa len dalo. Oni nenasýtni, to znamená, že brali obchody, fabriky, polia, lúky. No a teraz ich potomkovia chvália, akí boli ich dedovia, dobrí Slováčiská. Ja neviem na základe čoho to robia, lebo vlastne máme tu na historické fakty, skutočnosti a dobre, ak by povedzme, že neverili historickým skutočnostiam a faktom, ktoré sú niekedy spochybniteľné, nemyslím v ohľade holokaustu, ale všeobecne, hej, niečo sa udialo, niekto to zapísal, môžeme pochybovať, ale máme tu obrovské množstvo ľudí, ktorí sú svedkovia toho, že to sami prežili a donedávna v podstate ešte žilo pomerne veľa ľudí, pamätníkov holokaustu, ktorí takýto príbeh by si nikto nevymyslel. Raz ráno prídeme do triedy a na tabuli bol nápis Židia, výkričník, potom boli dlhé litánie, ako škodíme slovenskému národu a záver bol a preto sme vám vymedzili tieto miesta. Bolo tam naznačené, kam si máme sadnúť. To bol taký ten prvý úder, kde som si uvedomil, že už som niečo iné, už nepatrím do tej spoločnosti. Som do Košic z maličkého mestečka pod Tatrami, kde samozrejme obyvateľstvo, mladí ľudia, spolužiaci, priatelia, kamaráti vedeli, že mám židovských predkov. Cítila som antisemitizmus každý deň, pretože táto generácia povojnová hádzali do mňa kamene, vykrikovali po mne, no nechovali sa veľmi ústretovo a milo. Že ľudia môžu byť veľmi krutí, bezcitní, bezcharakterní. A tí, čo prišli do Osvienčimu z Košíc,
okamžite išli do plynových komôr. Ja si to vôbec neviem predstaviť, že sú mladí ľudia, alebo sú ľudia, ktorí spochybňujú holokaust. Ja ich tak ľutujem, týchto ľudí sú nevzdelaní, nesčítaní, majú také chabé duševné vnútro, nič nevedia o minulosti, absolútne nič. Takže na jednej strane človek si povie, ako je možné, že dnes, v dobe, keď je literatúra, internet, informácie, čo chcete, Netflix, filmy si môžete vybrať, kde táto problematika je veľmi dobre rozobratá, áno, že niekto sa postaví a povie, že toto nemôže, že sa to môže rozvinúť. A hlavne k tomu prispieva to, že ľudia, ktorí vidia, že stúpa to antisemitizmus, rasizmus, proti tomu nič nerobia. A v tom vidím ja veľký problém teraz, ale ešte väčší do budúcnosti. Fašizmus znova ožíva. Sú krajiny, kde dokonca schvaľujú činy nacistov a fašistov. Celé spolky tam vznikajú a nebezpečenstvo je na obzore. Prosím. Situácia sa v posledných rokoch jednoznačne zlepšila. Minimálne u mladej generácie, ktorá sa zúčastňuje rôznych podujatí, počúva veci, chodí na exkurzie, napríklad aj do Osvienčimu, je to jednoznačne tak, že sa situácia zlepšuje. Ak by som mal ohodnotiť antisemitizmus na Slovensku, tak by som povedal, že je prítomný len vo vtipoch, aspoň v našej generácii, že nikto to podľa mňa neberie vážne, nikto nemá nejakú nenávisť alebo niečo také voči židovskej populácii. Keď múdri ľudia nebudú rozprávať, tak príde tragédia. Chceme, aby múdri ľudia, ktorí majú v hlave demokraciu a chcú pokojne žiť, musia o tom hovoriť. A veríme na mladých ľudí, aby bojovali proti tomu, aby neboli ticho, aby sa nenechali, lebo to sa raz otočí proti každému. Hej? Tak verím, že sa to nejako, táto situácia napätá, veľmi napätá situácia tu na Slovensku sa utiší a že budú politici, ktorí sa postavia a povedia, sme v demokracii, to demokratický štát, každý má právo tu žiť a nemáme právo bojovať alebo urážať, alebo vyzývať ľudí menšín, myslím na to nielen Židov, ale myslím na to aj Rómov, myslím na to každého, kto je inaký, ako je bežný národ. Hej. Takže chcem veriť, ja už nemôžem nič robiť, lebo ja v mojom veku už môžem len dúfať, že sa nič také nestane, ale mám tu deti a chcela by som, aby oni žili v pokoji a v kľude, aby neboli prenasledovaní a nemuseli sa báť hovoriť, nemuseli sa priznať k tomu, čo sú, lebo to už tu bolo raz. A vieme, že to, čo bolo a nezničíme, tak to sa môže veľmi ľahko zopakovať. Mladej generácii, aby nikdy nedopustili hrôzy vojny, lebo vojna je najväčšie zlo na svete. Po vojne tečie krv, umierajú nevinní ľudia. Vážny mier. 80 rokov žijeme v pokoji a miery. Viete si to predstaviť, aká je to výhra? 4 generácie máme, nám nariasli po vojne, čo nepoznajú hrôzy vojny. A my chceme, aby to bolo definitívne navždy. Aby ľudia len na smetisku dejín sa dozvedali, že aké je to vo vojne, že aká je to hrôza a to všetko. Aby to poznali len naozaj z dejín a snáď z historických filmov. Aby to nikdy nezažili na svojej koži. Toto je odkaz mladým generáciám. Ďakujem veľmi pekne.